Minulý piatok ukončili v jednom z výtvarných ateliérov pilotný ročník denného inkluzívneho tábora. Inicioval ho umelec Ján Baláš. Tá hlavná myšlienka je, že tieto deti, ktoré sú znevýhodnené, majú veľmi málo možností takto sa zapojiť do tej bežne fungujúcej spoločnosti medzi zdravé deti. A toto je taký pokus, akože dostať ich akože do tej spoločnosti a plnohodnotne s nimi fungovať. V tábore bolo 10 detí, zdravých spolu so znevýhodnenými. Je to výtvarný tábor, takže veľa kreslia, malujú, tvoria, ale chodia samozrejme aj von, kreslili kriedami napríklad po asfalte, dokreslovali veci. A je to všetko tak, že tvorivo nastavené na ten proces, že byť šťastný z toho, že tvorím. Tábor mal tému mesto. Program deťom robili dve lektorky a dobrovoľníci. Sme konštruovali mesto, potom sme sa zameriavali na mestskú zeleň, ale mestskú zeleň v noci, čiže parky, záhrady, aké sú tam farby. Skúsili sme si techniku monotypie, čiže tam bolo treba trošku vyvážiť to, že tie deti mnohé majú rady práve prácu s farbou a takú expresívnejšiu. Kreslili sme všelijaké budovy a všetko, čo zahŕňa mesto podľa šablóny. Teraz robíme masky a medzi tým sme robili napríklad takú príroda, ale v noci. Bolo to tu super, lepšie ako som si myslel. Ja som nakreslila jednorožca s takým dievčatkom, čo hladka toho jednorožca a tuto zapadá slnko. Mne sa to páčilo veľmi dobre, ja som veľmi šťastná z mojich obrázkov a výtvorov, takže sa mi to veľmi páčilo. Denný inkluzívny tábor plánujú zorganizovať aj v budúcnosti, aby mali znevýhodnené deti príležitosť umelecky rásť a plnohodnotne fungovať v kolektíve s rovesníkmi. Michal Pažitný, Mestská televízia Trnava.